Dnes už každý vie, že klasické závislosti ako alkohol, fajčenie alebo napríklad gambling človeku škodia. O závislosti od pornografie sa však akosi stále nehovorí ako o niečom vážnom, čo treba riešiť. Minimálne v našej kultúre je slovo pornografia stále čosi zakázané, zvláštne, tabu. Dokonca pornografiu často berieme ako normálnu a pozitívnu súčasť našich životov a hovoríme si, že je v poriadku pozerať ju, pretože to robí skoro každý. Moje meno je Bohuš a som zakladateľ projektu Hlavirint. Zaoberám sa sebarozvojom, duševným zdravím, digitálnymi závislosťami a rôznymi kontroverznými témami, o ktorých sa v mainstreame až tak často nerozpráva. Môj obsah nájdeš na všetkých sociálnych sieťach, takže budem veľmi vďačný, ak ma budeš sledovať a zdieľať. OK, poďme na to. Samozrejme, nie každý, kto si pozrie erotické video, je automaticky závislý. Ak to človek dokáže udržať v miere, potom je to v poriadku. Tento podcast je však najmä pre tých, ktorým pornografia znepríjemňuje život a ktorí sami niekde vnútri cítia, že je potrebné zmeniť sa. Poďme sa pozrieť na 5 dôvodov, prečo je pornografia návyková. Dôvod číslo 1. Pornografia je dostupnejšia ako ktorákoľvek iná droga. Žijeme vo svete, ktorý oslavuje erotiku a sex a v ktorom sa nahota predáva. Zapneš Instagram, nahota. Ideš na TikTok, nahota. Billboardy, reklamy, videoklipy, vo všetkom je sexuálny podtón. A keďže máme internet v našich vreckách, odrezať sa od pornografie je prakticky nemožné. Dôvod číslo 2. Anonymita. Doba požičiavania erotických kaziet je dávno za nami. Dnes si to všetko vieme pozrieť v súkromí a k tomu všetkému úplne zadarmo. Anonymita môže byť aj škodlivá, pretože nás izoluje od ostatných a v krajných prípadoch nám umožňuje zapojiť sa do potenciálne riskantného alebo nezákonného správania bez strachu z odhalenia. Dôvod číslo 3. Pornografia neustále ponúka nové zážitky. Konzumenti pornografie málo kedy zostávajú verní jednému videu. Máme predsa internet a nekonečne veľa videí na dosah ruky. Ak nás jedno prestane baviť, stačí pár klikov a sme pri ďalšom. A takto za pol hodinu dokážeme vidieť viac erotiky a náhoty ako naši predkovia za celý svoj život. Keď sa nad tým zamyslím, je to šialené. Naše telo sa postupne začne tejto novosti dožadovať, pretože v kuse dostáva nové stimuly a ďalšiu dávku vzrušenia. A takto sa postupne vytvára návyk. Dôvod číslo 4. Pornografia je zaujímavejšia ako reálny sex. Pornografia je robená tak, aby nás vizuálne zaujala. Využíva napríklad rôzne efekty, animácie, alebo zábery z takého uhla pohľadu, ktorý nie je fyzicky možné pri reálnom sexe dosiahnuť. Mnoho konzumentov preto počase prestáva mať chuť na reálny sex so svojou partnerkou, partnerom, pretože je až príliš jednoduchý, obyčajný a nudný. Dôvod číslo 5. Pornografia je skoro vždy spojená s masturbáciou. Väčšina ľudí pri sledovaní erotických videí masturbuje. Masturbovanie pri nadmernom pozeraní pornografie je však nebezpečná kombinácia, pretože môže viesť k vzniku závislosti. Náš mozog uvoľňuje chemickú látku dopamín, ktorá je spojená s potešením a odmenou. Toto uvoľňovanie dopamínu môže byť návykové, čo vedie k vybudovaniu tolerancie a potrebe pozerať pornografiu viac a viac. Presne tak ako fajčiar, ktorý na začiatku potreboval 3 cigarety denne a postupne sa dopracoval k jednému balíku, aby dosiahol rovnaký pocit uspokojenia, ako to bolo na začiatku. Toto sú hlavné dôvody, prečo je pornografia návyková ako ktorákoľvek iná droga. Tieto dôvody budem hĺbšie rozoberať v ďalších podcastoch. Podstata je však jasná. Prestaňme už zatvárať oči a nahovárať si, že pornografia je úplne v pohode. Ak bude pornografia aj naďalej považovaná za normálnu vec, ako si potom ľudia môžu uvedomiť, že s ňou môžu mať problém? Ani ja som si dlhé roky neuvedomoval, že som závislý od pornografie. Bral som to ako niečo, čo proste patrí k môjmu životu a ani mi nenapadlo, že by som kvôli tomu mohol mať horšiu kvalitu života. Postupom času som však precitol a uvedomil si, že takto ďalej nechcem fungovať. Som si istý, že pornografia, ako ktorákoľvek iná droga, si za svoj kúsok raja berie obrovskú daň. Gratulujem. Vydržal alebo vydržala si to so mnou až do konca dnešného podcastu. Ak máš záujem o viac môjho obsahu, nájdeš ho na všetkých sociálnych sieťach, takže budem veľmi vďačný, ak ma budeš sledovať a zdieľať aj naďalej. Maj krásny deň a počujeme sa už čoskoro.